Takže čaute, ja som Adam a vítam vás pri mojom prvom videu. Na mojom kanáli by som chcel natáčať hlavne videá z hry World of Tanks a dneska by sme si pozreli moju garáž alebo hangár. Takže ako vidíte, mám tu jeden tank 8. úrovne, Super Pershing, to je môj druhý najobľúbenejší tank, čo tu mám. Ďalej tu máme tiež tank 8. úrovne T-32, to je môj obľúbenec, má to veľmi silné dielo, pancier a dneska si s ním ukážeme jeden boj. Potom tu máme maličký tank 5. úrovne AMX LC Beast, to som kúpil dneska ráno. Proste jednoducho povedané, je to najrýchlejší tank z hry. Ďalej tu mám tank 4. úrovne A20, je to papír, je to blbé, ale je to rýchle. A potom tu mám tank 6. úrovne KV2. Je to, akože pancier to má dobrý, ale dielo to má skoro najlepšie z tankov 6. úrovne. No ako som už predtým spomenul, dáme si dnes jeden boj a to s tankom T-32. Neviem, či sa mu bude dariť, uvidíme. Zatiaľ vám, kým mi to načíta, tak vám to strihnem, zatiaľ, čau. No, takže sme späť a v bitve, čo je to? WTF? Teraz som tú hru zapol, zvykne mi to na začiatku uvedať, ale neskôr to pôjde lepšie. Zatiaľ, kým mi to pôjde lepšie, strihnem to. Tak a sme tu zás po 5 sekundách, ale nemôžem, sa to rozbehlo. Trochu to sepajú, som si zvykol. Možno si neskôr aj vy zvyknete. No ideme na to. Bye. Keď budem natáčať na budúce, malo by to byť OK. Budem natáčať aj s kamošmi, tímové bitvy, spoločné bitvy. Čo len budete chcieť. Napríklad dneska od rána hrajem s kamošmi. Teraz je koľko hodín? 7 hodín večerko. No ešte neviem večer, ale niekedy čas nemám. Dúfam, že sa zmestím do 10 minút, lebo iné. To bandika nezvládam. A ideme ťa doraziť, poď. Pixel. Keď mi to tak laguje, tak veľmi zle sa hraje, ale už som si zvykol, lenže teraz mi to laguje až príliš, možno kvôli tomu, že tam mám zadnú tú kameru, ale počasie to bude určite lepšie. Nejak to skúsim upraviť niečo v hre, malo by to ísť lepšie. Ďalšie video by malo ísť pár dní, možno skôr, max týždeň. Podľa toho, lebo teraz musím šetriť veľa aj toto sám. Tam by malo byť. Pozriem sa. Pozriem, čo tu niekde. V tejto hre je to tak, že niekedy sa tu objaví ten tank a niekedy nie. To vidno len na nepriateľov a niekedy sa to objaví aj na spojencoch, ale nenávidím. A to je na tom blbé. Keby ste chceli, tak môžem natáčať aj nejaké vlogy, ale to bude možno trošku neskôr. Musím dosiahnuť aspoň
pár odberateľov. No nič, takže ideme na ich ako keď spawn alebo základňu a tam by mali byť delostrelstva, ktoré majú slabý pancer, ale dobré delo. Ktorým keď ma trafia som v prdeli, ale ja ich môžem. Aha, už je tu, ani som nedopovedal. A zmizol, o tom som vám predtým hovoril. Aha, tu je kamoš. I'm ready to fire. Bye bye. A teraz ho ideme nabúrať. What the fuck? Čo za láž? Ups. A toto som robiť nemal. Dorazím ťa. Zdrhám. No. Tak toto som dobral. No nič. Mŕtvý. A skúsim dať aspoň to jedno ART. Ktoré ma netrafilo. No nič, tento bitve sa mi nedarí. Pozor. Mňa budem tak ľahko netrafiť. Ne, nesmú sa. Čo, že som bot? Ty si bot. Napíšeme môj hlas. Tak, aby si myslel, čo chcem. Smile, som mŕtvý, ja nemám málo HP. Idem urobiť bungee jumping. A nechce sa. Zbytočné peniaze na opravy. Kde si? Už som mŕtvý. No neboj, skúsim sa tento battle aspoň prežiť. No, dúfam, že to prežijem. Tie lagy si nevšimojte, to upravím. Vymazávam plné veci z notebooku, lebo to mám. Dobré víťazstvo. Ozvem sa vám z garáže. No takže som späť v garáži a pre dnešok sa s vami lúčim. Na budúce napíšte do komentárov, s akým tankom by som mal hrať. A bye bye!